Lipové drevorezby boli súčasťou stredovekej výzdoby farského chrámu svätého Mikuláša. Majster Pavol ich pre Prešovský chrám vytvoril viac, ale pri bojoch katolíkov s protestantmi na konci 17. storočia väčšina zhorela. Historici netušia, kto tri sochy majstra Pavla zachránil. Nie je jasné teda, či ich určite v Prešove zhotovil, každopádne boli pre Prešov určené. Majú v našich zemepisných šírkach bezkonkurenčnú remeselnú a umeleckú kvalitu. Sochy už v chráme svätého Mikuláša stratili liturgický účel. Ľudia ich mohli vidieť len príležitostne. Dve z nich, archaniel Michal a Kristus v odpočinku, boli v rokoch 1937 a 2010 zapožičané v Prahe i Paríži. Teraz majú pevné miesto v Šarišskej galérii v Prešove. Nech bude tu, na svetle Božom a niekde schovaná v pivnici. Sme jedinou krajskou šarišskou galériou, ktorá má diela majstra Pavla z Levoče. Podotýkam originály. Na slávnostné sprístupnenie diel majstra Pavla pricestovala aj priekopnička reštaurátorstva na Slovensku. Mária Spoločníková pred 40 rokmi reštaurovala sochu ukrižovaného z Prešova. Pracovala na nej ako prvá po takmer 500 rokoch. Že je dielo majstra Pavla objavila, až keď odstránila 7 vrstiev rôznych nátierov. Ľudia to samozrejme chránili a obnovovali tým, že to premalovali. Niekedy je to na škodu veci, ale tentokrát ten hrubý krunier vlastne chránil ten originál. Prešovská farnosť už čoskoro ukáže verejnosti aj ďalší skvost, truhlicu, ktorú objavili pri poslednej rekonštrukcii chrámu svätého Mikuláša. Diana Murdziková, RTVS.